Assalamu alaikum. V dnešnom videu vám chcem dať vedieť viac o Božích atribútoch. Počkaj, možno ma nenávidíš už, lebo som moslim. Nechaj ma dohovoriť, pretože ten môj humor je strašný. Chápe ho niekto? V dnešnom videu chcel som sa pobaviť s vami o akíde. Akída je v podstate študovanie toho, čomu má veriť moslim. Je to veda, vedecká disciplína v islame. A je to asi najdôležitejšia vedecká disciplína, pretože existuje rôzna právna veda v islame, arabský jazyk, dá sa študovať strašne veľa vecí. Dá sa študovať islamská filozofia, umenie, všetko možné. Ja momentálne študujem akídu, čo je samozrejme ten najdôležitejší prvok, pretože bez správnej akídy, bez správnej viery, teda čo myslím tou vierou, v podstate viera je to, že ako definujem to, čomu verím. Čiže kto je Boh, aké má atribúty, čo sa stane po smrti, aký je súdny deň. A ak tam sa odlišuje napríklad viera nejakého moslima s nejakým ďalším moslimom, ktorý tiež hovorí, že je moslim, tak treba rozlišiť, odkiaľ máš ty informácie, odkiaľ máš ty, a tam vlastne vznikajú tieto odklony. A vlastne cieľ tej akídy je zadefinovať, aká bola viera proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam a jeho sahábov a jeho spoločníkov, aby si sa dostal čo najbližšie k tomu reálnemu vzoru, čo islám učí. Lebo dnes, po 1400 rokoch, sa nachádzame vo fáze, kde existujú strašne veľa verzií islamu, hoci on je v podstate len jeden, ale je strašne veľa vecí, ako sa na ňo dá pozerať, a veľa z týchto vecí bolo spolitizovaných. Čiže fakt zistiť tú pravdu je veľmi zaujímavé a z toho pohľadu aj dodáva silu tomu veriacemu, keď fakt zistí, že aké atribúty má Boh a čo v realite učil prorok Mohamed sallallahu alaihi wasallam. Dobre, v dnešnom videu som ho chcel zhrnúť v podstate ako ľudia, ako sme limitovaní, a možno niekto z vás ani nevie, čomu veria moslimovia. Vlastne v dnešnom videu chcem aj zdôrazniť to, že to, o čom sa bavím, je v podstate dostupné racionálne, bez akéhokoľvek Koránu alebo nejakého zvestovania zhora, pretože islám je prirodzená viera v jedného Boha. Tá Božia existencia v islame je úplne odlišná od našej. Imam Hanbal rahimullah povedal, že hoci čo si vieš predstaviť pod jedným Bohom, neviem, predstav si teraz, hoci je to akože neodporúčané, ale hoci čo si vieš predstaviť o tomto jednom Bohu, ktorý je všemohúci a nekonečný a neviem čo. Hoci čo takéto si predstavíš, Boh je úplne iný. Tvoja predstavivosť nemá šancu pochopiť Božiu esenciu, pretože iba Boh sám chápe sám seba. Teda svoju esenciu vie pochopiť iba Boh. Ty ho vieš pochopiť iba tak, ako sa opísal v Koráne, alebo svojim intelektom vieš trochu pochopiť nejaké základné atribúty, ako napríklad, že musí byť mimo čas a priestor, pretože sám vytvoril čas a priestor a podobne. Väčšinu z týchto vecí, z týchto Božích atribútov alebo o tej esencii Božej, my nevieme ani pochopiť. A tu si začneme uvedomovať, že je v podstate také spirituálne alebo duchovné uvedomenie, že v podstate my sme strašne limitovaní ako človek alebo ľudská bytosť. Sme neskutočne slabí už len tým, že máme telo a že boli sme narodení, nejak sme vznikli, nejaká spermia, potom nejaké embryo, potom nejaké bábätko a tak. Teraz sme v nejakej fáze a v podstate je jasné, že umrieme, ideme do dňa našej smrti, čiže toto je nejaký postup. A len toto vlastne už je úplne odlišné, pretože Boh sa nenarodil, čiže napríklad už tým sa odlišujeme, že Boh je večný a ty si sa narodil, čiže ty si stvorený. Ty umrieš, Boh nikdy neumrie, aj keď umrie všetko, Boh tam stále bude, pretože Boh je nekonečný a je preeternálny a posteternálny, čiže to znamená, že aj keby čas vymizol, stále tam bude Boh, lebo ho vytvoril. A Boh nie je v mieste, neexistuje miesto, kde je Boh, pretože miesto samotné, space and time, čiže časopriestor, vytvoril Boh. Čiže nič také, ako on je v stvorení, a tam sa vlastne už odlišuje islám od ostatných náboženstiev, keď napríklad kresťania tvrdia, že Boh sa stal človekom a vstúpil do svojho stvorenia, tak to je úplne vylúčené, pretože Boh nepotrebuje toto stvorenie a Boh je nad stvorením a je úplne iný ako my. Boh počuje všetko. Jeden z atribútov Božích je, že počuje všetko. Ale nie ako človek, kde proste máme nejaké ucho. To, že máme ucho, znamená, že to je orgán a každý orgán
proste môže byť zranený, možno počujem niečo lepšie, možno horšie. Počujem možno tak na ulici, že ide auto, ale nepočujem vlastne, čo sa deje možno v Bratislave teraz, hej. A Boh počuje všetko. Boh počuje všetko bez problémov naraz. Boh vie o tvojich myšlienkach, Boh vie každú jednu tvoju myšlienku, každý jeden pocit, čo máš v srdci. Všetko, čiže je v podstate nemožné oklamať, alebo je nemožné sa skryť pred Bohom, pretože On vie, čo je v nás a taktiež vidí naše všetky veci a pripomenie nám to na súdny deň, čo sme zvykli robiť, aj keď my sme na to zabudli, lebo máme zlú pamäť, tým, že Boh má, jeho poznanie je vševediace. To znamená, že on chápe naraz, čo bolo v minulosti, v budúcnosti, čo sa mohlo stať teraz, čo sa stalo v tejto chvíli, ako to mohlo dopadnúť teraz, ak by sa toto stalo, čo by sa stalo potom. Všetky možnosti, nekonečné možnosti, ktoré sa mohli stať, Boh vie. A na základe tej znalosti vie aj o tvojom živote. Každý jeden detail. Každý jeden detail, kedy si dvihol ruku takto, kedy si toto urobil, pretože on vytvára toto. Toto netvorím ja, to vytvára Boh za nás. Boh je tvorca všetkého. V Koráne sa píše, Boh tvorí teba a to, čo ty robíš, čiže aj tvoje akcie, dvihnutie tejto ruky. Áno, je tu nejaká slobodná vôľa, že ja som sa rozhodol dvihnúť tú ruku, ale tento akt tvorí Boh a vedel o ňom pred stvorením, pretože Boh vytvoril toto stvorenie ešte predtým, o ňom vedel všetko už a vedel, kto kde skončí, ako sa to celé skončí a podobne. Tým, že Boh nepotrebuje čas a priestor, že toto si predstavme, takže nie je tým limitovaný a existuje mimo času a priestoru. Už len toto, tým, že náš mozog to ani nevie pochopiť, nevieme si to v podstate predstaviť, dokazuje to, ako sme vlastne, aký deficitní sme, ako sme limitovaní a že my sa niekedy snažíme pochopiť podstatu tohto sveta bez toho, aby sme na to mali nástroje. My sme v podstate ohraničení zákonmi Božími, ako gravitácia, nejaká fyzika tu funguje. Máme tu nejaké veci, ktoré proste každý chápeme ako nejaké narodenie, smrť. Ale toto všetko sú stvorenia. Toto všetko je úplne iné z tej Božej perspektívy. A my teda nikdy nemôžeme pochopiť tú esenciu. A mali by sme si uvedomiť, že v podstate, ak teda vieme pochopiť, že Boh je mimo čas a priestor, pretože všetko, čo je stvorené, má nejakú príčinu a aj tento vesmír má príčinu a Boh je tá príčina. A ak by nebola, tak by tento vesmír nemohol existovať. Ak tieto všetky veci chápeme, tak malo by to v nás prebudiť v podstate takú emóciu odovzdania, pretože my sami nikdy nepochopíme tento svet, my sami nikdy nepochopíme a nikdy nenájdeme šťastie v tomto svete a nikdy v podstate ani nie je možné pochopiť podstatu tohto sveta, ani cez vedu, ani cez nič, lebo nemáme na to, nie že prostriedky, my nemôžeme to pochopiť, je to skryté pred nami. Je to niečo, čo pochopíme po smrti. A v podstate možno po tej smrti, ak budeme niekde v hrobe a predstavme si, že sme v raji, tak raj je niečo, čo je nepredstaviteľné, hovorí Boh v Koráne. Je to niečo viac, ako si vieš predstaviť. Čiže možno tam v raji budeš mať už neobmedzené množstvo toho, ako môžeš vnímať tú realitu skutočnú, lebo tá skutočná realita je ten raj, nie toto. To je tá sranda, že toto je ten test iba, toto je tento test, tento život, nie je ten reálny. Ten reálny začína po smrti, nekonečný a v podstate tam už budeš môcť možno robiť veci ako, ja neviem, budeš chcieť vedieť, ako sa žilo, budeš si pozerať svoj život naspäť a budeš v podstate sledovať život iných ľudí alebo budeš sa vraciať niekde a budeš v podstate môcť robiť veci, ktoré teraz si nevieš ani predstaviť, lebo v raji nie je záchod, nemusíš ísť na vecko, nepotrebuješ spať. Každá vec, čo ochutnáš, bude chutiť lepšie ako tá predtým. Tu všetko ide horšie. Tu je nejaký limit, tu je nejaký koniec. Vlastne toto je preklopená realita toho, čo je v tom raji. Kde v podstate všetko sa zlepšuje a ide to navždy, do nekonečna. A ty tam už budeš možno mať iný aj mozog a možno tam nebude kyslík. Tieto všetky veci budú mimo. Lebo nebude tam proste slnko, budú tam iné stvorenie. My si to zase nevieme predstaviť. A toto by nás malo v podstate zase limitovať zase uvedomiť si, že my sme limitovaní. My sme iba nejaké maličké stvorenie, ktoré tu je na pár rokov, tvári sa, že je veľké, ale potom zomrie. Nikto si nás nezapamätá. Ideme ďalej. Čiže sme tu miliardy ľudí, ktorí tu už boli pred nami a už odišli. Pár si ich pamätáme, väčšinu nikto nevie, kto boli. Každý tu zanechá niečo a ide ďalej. Každý tu niečo zanechá a ide ďalej. A toto by nás v podstate malo nakopnúť k tomu, že zničiť svoje ego, pochopiť, že som nikto. Som nikto. Ale tým, že nás Boh vytvoril, vie o mne, aj o tebe, aj o všetkom, tak v podstate to by nám malo dodať
tú emóciu, že áno, mám tu nejakú dôležitosť, akože som nejak dôležitý, ale nie som najdôležitejší. A nie som večný a nie som Boh a som úplne, že nikto. Ako Al-Ghazali hovorí, čím viac poznáme svoje telo a svoje limity, tým, že máme choroby, tým, že toto som unavený, musím ísť do roboty, čím viac toto pochopím, tým viac chápem, ako Boh je perfektný, lebo on toto nemusí robiť, on nemusí nič z toho, on je úplne iný. V podstate základný princíp je Lejsa Komitri Sheikh, Boh nepripomína stvorenie v ničom. Čiže si povedzme, my máme telo, Boh nemá telo. My máme nejaké atribúty, ktoré sú limitované, hej, máme nejaké oči, máme nejaké uši, ktorými počujeme. Boh nemá tieto veci, ako my oči a uši a nejaký tvar. Toto všetko je mimo. Vlastne Boh sa nedá predstaviť, nedá sa nakresliť, preto je v islame zakázané kresliť Boha. A už len tým, že v podstate majú náboženstva, existujú skoro všetky, kde sa Boh kreslí, snaží sa nejak ten koncept toho Boha dostať na zem, aby tí ľudia pochopili a verili v niečo, v nejakú sošku, pretože je to tak ťažké pochopiť, ako Boh je odlišný od nás, že v podstate ľudia si to uvedomovali, že toto bude veľmi ťažké na pochopenie a vlastne začali z nich robiť sošky a modly, čo je vlastne jediný hriech, ktorý Boh neodpúšťa. A to robia všetci, robia kresťania, hinduisti, všetci možní robia sošky z Boha, pretože si nevedia predstaviť tú reálnu Božiu esenciu. Ale v podstate tieto atribúty Boha sú opísané aj v Biblii, len potom sú skorumpované. Napríklad Boh si musel odpočinúť. Toto je vlastne kufr. To keby niekto v islame povedal, že Boh si musel odpočinúť. To je ľudský atribút. Odpočinok nie je Boží, pretože ak by Boh odpočíval, to znamená, že nie je perfektný, lebo sa vie unaviť. To znamená, že nie je Boh, lebo atribút Boží znamená, že má totálnu moc nad všetkým. Totálnu silu. No a tieto veci ako eternalita, posteternalita, preeternalita, super, vlastne byť všemohúci alebo mať esenciu existencie, tieto všetky veci sa dajú dosiahnuť aj racionálne, na čo som aj ja prišiel len filozofiou, tým, že som si vedel vlastne vysvetliť to, že existuje tu nejaká nevyhnutná esencia, ktorá vlastne spúšťa všetky reťaze udalosti a je mimo čas a priestor. Základ sa dá spoznať aj racionálne, preto je islám ako najracionálnejšie náboženstvo z toho pohľadu, že tá esencia Boha je v islame zachovaná. Takže pointa tohto videa je, aby sme si uvedomili, kde je naše miesto a aby sme v podstate pochopili, o čom je islám. Islám je v podstate to, že získame mier v srdci tým, že sa odovzdáme Bohu. Čiže toto bol odkaz tohto videa, možno ste sa niečo naučili o tom, aký je islamský koncept Boha. Odporúčam študovať. Takže odovzdať sa Bohu je to najlepšie. Znie to korny, znie to trápne, ale je to v podstate to najlepšie, čo môžete urobiť. Pretože okamžite sa zbavujete svojej vôle, ako keby nejakej veľkej, že napríklad máte nejaký biznis, nevidie to. Poviete, alhamdulillah, Boh vie viac ako ja, vie, že toto je pre mňa lepšie. Máte rodinu, rozpadne sa, alhamdulillah, toto je pre mňa dobré. Preto vidíte deti v Gaze alebo rodičov v Gaze, ktorým umierajú deti, 10 000 mŕtvych. Hovoria alhamdulillah, lebo vieme, že sú v nebi, vieme, že je tam nejaká Božia múdrosť v tomto celom utrpení. Alhamdulillah. A tá viera, ľudí nechápu tú vieru, ako môžu mať. A to je ten islám, že tá viera je reálna, lebo je založená na pravde. Takže assalamu alaikum a napíšte mi koment,